No, nachádzame sa v osade Ušúcov. V Korni máme pobednú vychádzku. Jerka Kuruca, doktor Vládko Bohačík nás tu zaviedol. Tuto. Vlado, dobre? Vlado, dobre? Super. Veď sa, to je jedna z posledných kornianských osad toto. Ušúcov. Tak takto ideme si to prehľadnúť, tieto staré dreveničky. Tu by aj ľudia gazdovali tiež kedysi. No nádhera. Dobrý deň, ako? Hej, aj my sme sa prišli pozrieť na ten mlyn tu. Ja viem, hej, ja som tu vo Viazrazi. Dobre, díky, majte sa. No, je to takéto staré chalupy. Väčšinou je to tu poprerábané už. Dosť. Je tu historický unikát, je tu, ktorý si za chvíľu pozrieme. Je to chránené od vetra, tuto chodím vám na slivky, na bystričky tuto. Hen tam vidíme ten mlyn krásny. Jerka, poďte ku tomu mlynu ideme. A tuto bol taký historický záchod, kedy si už je zbúraný. Už ho zbúrali a tuto, do tejto kade domáci vykonávajú veľkú potrebu tuto. Z vrchu a potom tými hovienkami hnojili záhony. Tuto boli kone uskladnené v tejto maštali tuto. Je to tu opustené, tu ťažký neporiadok. Tak vidíme, ako tí ľudia využívali takéto zariadenie na WC. A tuto máme konečne objekt našeho výletu. To je ten veterný mlyn, ktorý bol ešte v 89. bol plne funkčný. Mlel múku. V osade Ušúcov. Je to taká uzavretá dolina, sa tu darí ovociu, jablčkám a slivkám. Je krásne, je zrekonštruované. Ja keď som tu vo Vlado, počúvaj, tak bolo iba 3 lopatky snehu. A replika je dole v Korni z tohoto mlyna. Vieš, tuto z tohoto. Tu sa mlelo v 89. Hej, múka, však tu mali záhony, zbože tu vozili. Víš, jak to zrekonštruovali, že? No, krásne. Nádherné, vidíš? A toto je ako neskutočné. Tá starostka, skôr nemusíme klobúk dole sa stará o to. Ja sa ako tuto urobil ohľadom toho. Vidíš, ešte sa mlelo, tu píšu všetko. Vidíš? To je ako veterná turbína tu bola. No. Je to fajn domečko. Je tu však, ale to už je poprerábané, to bolo všetko drevenice a záhony tu boli, to všetko, To je drevené. už je to poprerábané všetko, vieš, no ale diaj sa, je to aj opustené, ale víš, všetko, no. Aj tam hore iba ostrávaci chodia, To je Ešte no. krajšie prostredie ako na Šľahorke. No Šľahorka, že je komerčná vladomosť, vieš, Hej? no čo býva vlado, čo má chatu. A teraz sa teším na zaslúžený odomažu Vládka Bohačíka na Šľahorke, budeme končiť našu túru teraz. Dobrá, Vlado, dúfam, že chladíš niečo. Ale čo si Čo si sa nájde, hej. tam nájdeme? Hej. Víš, a to boli staré maštale, toto divaj sa, víš, a počkaj, dolu sú ešte 4 chalupy v tom potoku dolu. A vieš? Ale už sa to tu modernizuje tiež pomaličky, po ten pokrok tu prichádza. To je to také už, no. No, Verka spokojná, 208 km to bolo od Vládka Bohačíka od chalupy.